kradne spať pod modrou oblohou, kde ťa nič neuštipne, keď vykročíš bosou nohou. Niekam, kde ťa vítajú a pomôžu ti so všetkým, tak tam chcela by si ísť, spraviť si život pekným. Pozerám mapu sveta, kam sa za šťastím odlieta, kde ty a ja môžeme ísť. Kto sú tí, čo tvoria svet, v ktorom už pre nás miesta niet, kde ľudia sú na seba zlí? Neviem, za akú inú vymeniť vlastnú krajinu. A prečo mám odísť ja, keď nenesiem žiadnu vinu? Kto tu za nás povie dosť tým, čo kradnú budúcnosť? Kto sa postaví pre sile, keď budú všetci v exile? Stojíme na námestí a s nami takí ako my. Kto spočíta koľkýkrát? Naše deti odišli, volajú nám zo sveta. Či sa majú o nás báť? Dole z kopca donikam, svet nám stále uniká. Podkladáme si nohy, nech to ešte viac bolí. Neviem, za akú inú vymeniť vlastnú krajinu. A prečo mám odísť ja, keď nenesiem žiadnu vinu? Dejú sa zlé veci. Prosím, nemlčte, nesklanajte hlavu pred ľuďmi, ktorí vedome či nevedome klamú. Nepodliehajme skepse, že je nás málo. Pravda, láska a statočnosť sú najväčšie hodnoty, ktoré nikdy nebudú porazené. A ešte jeden pokus mi dovolte, keď už som sa tak rozdojal. Chcel by som vyskúšať jednu vec na také pobavenie, ale aj vlastne, lebo často stojím medzi vami a je to presne tak, že niekto kričí stade, ale je nás dosť, je nás veľa a mohli by sme si to vyskúšať naraz. Tých 5 prekliatých slabík, dosť bolo fica, dáme len raz, ale úplne všetci a najhlasnejšie ako vieme. Takže pozor. Dosť bolo fica! Ďakujem.